Takže príbeh malého kocúra s veľkým srdcom. Oliver, kocúr, ktorý zachránil Vianoce. Kapitola 1. Ticho! Najhoršia noc všetkých mojich 9 životov sa začala s výškom ryby. Možno si myslíš, mačiatko, že je to trochu zvláštne. My mačky predsa zbožňujeme ryby a ja som často dostával zvyšky, pretože som býval v hostinci, kde hosťom ponúkali jedlá nazývané niečo pod zub. Problémom v skutočnosti nebola ryba, ktorú som tú noc dostal. Problémom bolo to, čo sa stalo potom, keď som sa vrátil na svoju obľúbenú stoličku pri kozube a zaspal som. Takže ak chceš, aby som ti ten príbeh vyrozprával, prestaň pobiehať kade tade a naháňať tú muchu. Je to dlhá historka pre také malé mača ako si ty a miestami trochu strašidelná, ale ak si sadneš a budeš pozorne počúvať, možno si z nej vezmeš nejaké ponaučenie. Vidíš, takto je to lepšie. Kde som to skončil? Ach áno, spal som na stoličke, ale z ničoho nič som sa zobudil. Vonku bola tma, v hostinci to strašne páchlo a niečo ma dráždilo v nose aj krku. Okamžite som pochopil, že je to dym. Rovnaký pach som totiž cítil, keď môj človek George za chladných večerov zapálil oheň v kozube, aby bolo v lokáli útulne. Lenže vždy, keď to urobil, dym šel do komína a nie do miestnosti ako teraz. Chvíľu som žmúril a snažil sa zistiť, čo sa deje. Samozrejme v tme zvyčajne vidím vynikajúco, ale z toho dymu ma pálili oči. Po niekoľkých minútach som začal kašľať a dusiť sa. Keď som sa totiž natiahol a zývol, ako to my mačky po prebudení robievame, dym sa mi dostal aj do krku. No a potom som ich uvidel. Vysoké oranžové plamene, oblizujúce závesy a iskry padajúce na stoličky. Vydesene som zvrieskol. Teda rozhodne som sa o to pokúsil, ale výsledkom bolo len úbohé kvíknutie a ďalší záchvat kašľa. Zoskočil som zo stoličky a rozbehol som sa ku schodisku vedúcemu nahor, kde, ako som vedel, vo veľkej spálni s výhľadom z záhrady spal George. Našťastie vždy nechával dvere otvorené pre prípad, keby som sa v noci prebudil a usúdil, že by ho moja spoločnosť mohla potešiť. A tak som behol dovnútra, skočil na ňo a prešiel mu labkou po tvári, aby som ho zobudil. Zároveň som sa mu snažil čo najhlasnejšie mňaukať do ucha. Napriek kašľaniu a prskaniu sa zdalo, že moja taktika zaberá, pretože George sa posadil a prekvapene sa nadýchol. Oliver trochu podráždene zahundral. Celým menom ma zvyčajne volá Oliver, trochu podráždene zahundral. Celým menom ma zvyčajne volá len vtedy, keď niečo vyvediem. Čo to pre Boha? A potom zrejme zacítil dym, pretože vyskočil z postele a vykríkol. Pane Bože, horí! Horí! V dome sme boli len my dvaja, preto som nechápal, na koho volá, ale strašne sa mi uľavilo, že sa zobudil. Schmatol mobilný telefón, ktorý ležal na nočnom stolíku a z háčika na dverách strhol župan. Bežal som pred ním po odpočívadle a potom dolu po schodoch. Keď som videl, ako sa oheň rozšíril, prepadla ma hrôza. Plamene stúpali dohora po drevenom zábradlí, chrlili iskry a valil sa z nich čierny dym. Zbehol som po schodoch, ako keby som mal v patách párik dobermanov. Von, Oli, rýchlo! Skríkol George a začal kašľať rovnako ako ja. Keď odomkol hlavný vchod do hostinca, zvonka sa do miestnosti nahrnul studený vzduch a celý lokál odrazu vybuchol. Keď sa schodisko zrútilo, ozvala sa taká príšerná rana, že som vytrelil z dverí a utekal som cez parkovisko pod krík na opačnej strane hneď vedľa cesty. Videl som Georgia, ako v pásikavom župane v pyžame s županom v ruke vybehol von, potom župan odhodil, vyťukal číslo na mobile a zahulákal doň. Horí! Horáreň! Hostinec horí! Zostal som pod kríkom, triasol som sa od strachu a sledoval som, ako sa plamene šíria na strechu hostinca. Videl som, ako drevený sklad vedľa kuchyne so zasyčaním zblkol, potom plamene zachvátili plot a začali oblizovať nejaké veľké súdy zoradené vedľa seba za susediacim komunitným centrom. A potom sa odrazu ozvalo prenikavé zadunenie, ktoré ma vydesilo na smrť. Vyzeralo to, ako by sa oheň zbalil do oranžovej gule a tá ožiarila celú oblohu. Chvíľu som zostal ohromený od hrôzy. Myslel som si, že je to koniec pri najmenšom jedného z mojich životov. Z domov vybiehali ľudia a kričali, pretože hľadali Georgia. Potom mu pomohli obliecť župan a zabalili ho do deky, ako keby od tých plameňov nebolo aj tak dosť horúco. A aby tej hrôzy nebolo málo, po ulici sa k nám rútili dve obrovské hasičské autá s kvíliacimi sirénami a vošli na parkovisko tesne okolo kríka, kde som sa schovával. Vedel som, že by som mal zostať na mieste, aby som sa uistil, že je George v poriadku, ale mačací inštinkt mi povedal, že musím odtiaľto čo najrýchlejšie zmiznúť.
Na to, že som opustil svojho človeka a domov, nie som práve hrdý. Jednoducho som zdúbkal. Keď som sa konečne zastavil, bol som uprostred lesa na opačnej strane ulice. Pozrel som sa pomedzi stromy naspäť, ale hostinec, dokonca ani plamene som už nevidel. Stromy boli vysokánske a rástli blízko pri sebe a ja som si uvedomil, že som sa ocitol oveľa hlbšie v lese, než kedykoľvek predtým. Srdce mi ešte vždy šialene búšilo z prežitého šoku, ale aj z toho, ako rýchlo som bežal. Naklonil som hlavu nabok a pozorne som sa započúval, no zachytil som len šumenie vetra v korunách a sovu húkajúcu v diaľke. Vonku bola strašne zima a ja som sa ľutoval, že som celkom sám a navyše uprostred lesa. Túžil som byť opäť na svojej stoličke, stočený na pohodlnom mankúšiku, kde by som spal a sníval svoj obľúbený sen o tom, ako chytám myši. Lenže na to, aby som sa vrátil, som bol príliš vydesený. Ako som tam sedel, počúval šumenie vetra a húkanie sovy a triasol sa ako osika, odrazu sa od hostinca ozvala ďalšia obrovská rana. Všetky vtáky, ktoré spali na stromoch, vzlietli do vzduchu, vrieskali od hrôzy a mňa opäť premohol mačací inštinkt. To tam mal bomby, či čo? Vyšplhal som sa na najbližší strom, rovno na jeden z najvyšších konárov a držal som sa ako kliešť, pretože vietor so mnou hádzal z jednej strany na druhú. Keď vyrastieš, zistíš, že najlepší spôsob, ako sa vyrovnať so stresujúcou situáciou, je čo najrýchlejšie utiec pred nebezpečenstvom a potom zaspať. Počul som, ako sa ľudia občas bavia o tom, že nemôžu spať. Vraj sa to stáva, keď majú nejaké starosti. Tento stav mačacia komunita našťastie nepozná. Z toho príšerného šoku, ktorý som zažil, som bol taký unavený, že len čo som sa pohodlne uveľbil na konári, ledva som udržal oči otvorené. Ďalšie rany sa neozvali a hoci som z vrcholu stromu videl v diaľke na oblohe hrozivú červenú žiaru, tým smerom, kde stál môj ubohý hostinec, postupne slabla a slabla. Aj vietor sa trochu utíšil a konár sa pohojdával miernejšie. Ten pohyb mi pripomínal chvíle, keď som podriemkával na starom hojdacom kresle v zadnej miestnosti hostinca. Zatvoril som oči a snívalo sa mi, že po mňa prišiel George a nesie ma domov. Keď som sa zobudil, bolo svetlo a vtáky spievali. Stál som, dôkladne som sa natiahol, celkom som zabudol, kde som a skoro som spadol zo stromu. Našťastie som okamžite vystrčil pazúry, takže som chvíľu visel z konára, kým sa mi podarilo vyšplhať späť hore. Otriasol som sa a automaticky som sa začal umývať, aby som vtákom, ktoré ma možno pozorovali a vysmievali sa z môjho osudu, dokázal, že nie som ani trochu vykolajený a znepokojený z toho, ako hlúpo som vyzeral. A potom, uprostred očisty, som sa pozrel na zem a uvidel som ju. Líšku. Máčiatko, pochybujem, že si dosť staré na to, aby si už stretlo líšku, takže ti to vysvetlím. Ak si myslíš, že psi sú hrôzostrašné, ešte si nič nevidelo. Líšky dokonca ani nemajú ľudí, ktoré by sa o ne starali ako o psi. Patria k našim najhorším nepriateľom, sú skoro rovnako nebezpečné ako autá. Tie sa však väčšinou pohybujú po cestách, takže vieme, ako sa im máme vyhnúť. Lenže líšky sa k tebe prikradnú. Dostanú sa do záhrady a dokonca sa prechádzajú po uliciach rovnako ako my. Keď ťa zahliadnú, začnú ťa prenasledovať. Tie svoje veľké usmievajúce sa tlamy majú otvorené do Korán, takže vidíš ich strašidelné ostré zuby. Existuje len jeden spôsob, ako im uniknúť. Vyliezť na najbližší strom. Zaiste si teda dokážeš predstaviť, ako sa mi zježili chlpy od hrôzy, keď som zbadal, že na mňa zdola zíza toto vrčiace stvorenie. Ale vedel som, že som na tom najlepšom mieste. Líška za mnou nemohla. Mal som z toho takú radosť, že som sa pred ňou začal trochu predvádzať. Ohol som chrbát do oblúka, syčal som na ňu a prskal, až som zase skoro stratil rovnováhu a tak som usúdil, že predstieranie statočnosti nestojí za to, aby som spadol zo stromu a pristal líške na chrbte. Znovu som si teda sadol na konár, labky som natiahol pred seba a vystrčil som hlavu, aby som mohol líšku sledovať. Očividne bola čoraz najštvatejšia, že sa nemôže vyšplhať hore a zahrdúsiť ma. Nervózne pochodovala pod stromom, obchádzala kmeň najprv jedným smerom a potom zase opačným. Celý ten čas zo mňa nespustila oči a na škaredej tvári mala rovnaký výraz ako ja, keď predo mňa George postaví misku plnú jedla. V duchu ma premkol strach. Ak sa mi po konári poklzne labka, líška ma bude mať na obed. Lenže potom, čo celú večnosť obchádzala okolo stromu, na moju veľkú úľavu sa to hlúpe zviera zrejme unavilo. Láhlo si na zem, stočilo sa do klbka ako štenia a zaspalo. Na chvíľu som bol v bezpečí.
Usúdil som, že najlepšie bude znova si schrupnúť. Keď som sa prebudil a videl, že líška je ešte vždy pod stromom, uvedomil som si 3 veci, všetky naraz. Po prvé, neranejkoval som a mám obrovský hlad. Po druhé, neviem, ktorým smerom sa nachádza môj dom. Stratil som pachovú stopu a na oblohe už nie je červená žiara ani dym, podľa ktorých by som sa mohol orientovať. A po tretie, kým líška neodíde, som v pasci. Ak sa pokúsim preskočiť na iný strom, bude ma prenasledovať. Nemôžem sa vrátiť na zem, kým neodkráča. A naozaj sa netvárila, že by to chcela v najbližšom čase vzdať. Myslel som na Georgia, na svoju stoličku a na útulný hostinec a na svoju misku plnú šťavnatého kuracieho alebo rybacieho mesa a nemohol som si pomôcť, mačiatko. Ver mi, aj dospelé kocúry niekedy plačú. Sedel som na konári a zúfalo som mravčal, zatiaľ čo líška podo mnou si oblizovala pisky a nechutne slintala. No, papulu. Vtedy mi napadlo, či ešte vôbec niekedy uvidím Georgia alebo svoj domov. A to je koniec prvej kapitoly. Počítaj ešte jednu.